you phlegm, carapace, slime-faced, mucus-brained, furry-legged abductor of luminously intelligent but pulchritudinous Earth women? Lo, you idiot! Why are you standing there? I'm still trying to figure out what you say. Move your silly buttocks, you fool! Boston? Where are you going? I'm over here. Don't leave me. Dig je klasická point-and-click adventúra od LucasArts. To sú autori hlavne Star Wars hier a adventúr, ktoré poháňal engine Scum. Naposledy sme tu od nich mali Maniac Mansion. Táto hra ako prvá využívala tento skriptovací jazyk. To bolo v roku 1987. Teraz tu máme adventúru z roku 95 na DOS, ktorá nie je humorná, ale skôr vážna a pozrieme sa do vesmíru. A zaujímavé bolo, že ako je názov hry Dig, tak som si pripadal pri hľadaní zaujímavých informácií o vývoji. Čím hlbšie som kopal, čiže hľadal informácie, tým som nachádzal lepšie veci. Čo ma ale výrazne zaujalo, na Dig pracoval Steven Spielberg a Orson Scott Card. Títo dvaja veľmajstri spolupracovali na vývoji. Spielberg napísal príbeh a Card dialógy. Pôvodne Dig mala byť epizóda neuveriteľných príbehov, čo bol seriál z 85., v ktorom každá epizóda mala iný príbeh. Ako by sfilmovali zbierku poviedok od rôznych autorov, takže výsledná kvalita jednej série je kolísavá. Spielberg do tohto seriálu urobil 2 časti a Dig mala byť ďalšia, no nakoniec bola na vytvorenie príliš nákladná, preto urobili radšej hru. Počiatočný dizajn, ako by mala hra vypadať a ako by sa mala hrať, to sa riešilo samozrejme v 89. roku na Skywalkerovom ranči, kde sa stretli George Lucas, Steven Spielberg, Ron Gilbert a Noah Falstein. Poslední dvaja spomínaní, Gilbert a Falstein, v roku 89 vydali adventúru Indiana Jones a Posledná krížová výprava podľa 3. filmu, ktorý režíroval Spielberg. Na toho to urobilo veľký dojem. Dig malo veľmi dlhý vývoj, najdlhší zo všetkých adventúrov od LucasArts. Hra mala výjsť už v 2. štvrť roku 92, nakoniec vyšla v decembri 95. Iným adventúram od LucasArts trval vývoj rok, Digu to trvalo 6 rokov. Môže za to aj veľký počet vývojárov, ktorí sa na hre podielali a menili, a v záverečných titulkoch si ich môžete prečítať, je ich fakt veľa. Od roku 89 do 95 sa pri hre vymenili 4 vedúci projektu. Najskôr to bol Falstein, ktorý pracoval na Indiana Jonesovi, potom Moriarty, Dave Grossman a nakoniec Sean Clark. Keď prišiel po Falsteinovi Moriarty, ten chcel, aby tým začal odznova. Môžete si všimnúť zábery z ranej fáze, ktoré sa do finálnej hry nedostali. Moriarty chcel, aby hra bola viac krvavejšia a určená pre staršie publikum. Spielbergovi sa to páčilo, no keď v roku 93 vyšiel jeho film Jurský park, začalo sa mu sťažovať veľa rodičov, že je v ňom plno krvi, násilia a hororu. Preto neskôr chcel, aby Dig bol menej násilný, pretože si ho budú kupovať aj rodičia pre svoje deti a asi sa mu nechceli počúvať znova ďalšie sťažnosti. Ja len na to poviem, že je to škoda, pretože celá hra je vážna, má výbornú atmosféru a viac brutality by nevadilo, skôr prospelo. Ale chápem, že keby urobili takú krvavú adventúru ako napríklad film Votrelec, asi by z tých sťažností dostali porážku. Ďalej, v hre ste sa mali starať o hlad a smäd vašich postav, takže by v nej boli určité survival elementy. Celosvetovo sa do začiatku roka 98, to znamená za 2 roky od vydania, predalo 300 000 kópií. Takže sa Dig stal síce výborne predávanou hrou, no malo príliš veľký budget, takže sa peniaze firme nevrátili. V hodnoteniach si hra viedla nadmieru dobre. Väčšinou padali 9 a 8, no jedna recenzia trčala nad iné, 45% od GameSpotu. Tak som si ju prečítal, recenzia, ktorá nemá ani 300 slov. Nepáčila sa mu grafika postav, pomalosť príbehu, dialógy, náročné puzzle a jediné, čo sa mu páčilo, bola hudba. Budete hrať za veliteľa Bostona Lova, ktorý dostal od NASA za úlohu odkloniť obrý asteroid nazvaný Attila, podľa kráľa Hunskej ríše smerujúci na Zem. Armageddon s Bruceom Willisom v tom čase ešte 2,5 roka neexistoval, len tak pre zaujímavosť. K vašej posádke sa pripoja ešte 4 ďalší členovia. Nemecký archeológ a geológ dr. Ludger Brink, reportérka a expertka na lingvistiku Maggie Robbins, pilot Ken Borden a technička Cora Miles. Bordena a Miles nikdy nestretnete, okrem začiatočného intra, budete ich môcť skontaktovať len cez vysielačku a zahrajú si prvú pol hodinu.
Zvyšok hry ich už neuvidíte a zostane vám len Brink a Robbins, takže 3 postavy na celú hru. V posádke mala byť pôvodne ešte jedna ďalšia postava, japonský biznismen Toshi Olema, ktorý si peniazmi kúpil cestu do vesmíru. Nakoniec ho odstránili, pretože mal zomrieť na kyselinu v jaskyni. To bolo ešte v čase, kedy mala byť hra viac krvavejšia. Čo sa týka dabingu, ten je špičkový. Hlavnému hrdinovi dal hlas Robert Patrick, ktorý si napríklad v druhom Terminátorovi zahral hlavného záporáka a hral aj v iných filmoch. Nemca Brinka nadaboval tiež známy herec Steve Blum, známy predovšetkým pre dubbing do anime či hier. Jeho herecký list je naozaj rozsiahly. Naposledy nadaboval vo Valorant postavu Brimstone. Čo sa týka ženskej postavy Robbins, tam mi prišla nemastá neslaná. Pôsobila znudene, bez emócií a prišla mi nesympatická. Čeština od prekladateľskej skupiny Perla je inak úplne špičková vďaka za ňu. V GOG verzii už je implementovaná, treba si ju len prepnúť v nastavení programu Scam. Existuje aj český dubbing, ktorý je tiež veľmi kvalitný a môžete si ho stiahnuť. Link nájdete pod videom. Vítejte v báječném světě vesmíru. Hlavně do ničeho nenaraste. Budu opatrná, veliteli. Tady Brink. Vstupuji do prostoru. Welcome to the wonderful world of space. Don't bump into anything. I'll be careful, Commander. Brink here, going independent. Čo sa týka príbehu, nechcem toho moc prezrázať, pretože hra je krátka a prejdete ju za 6 až 7 hodín. Spielberg sa nechal inšpirovať 2 filmami, Zakázanou planetou od Wilcoxa z roku 1956 a Pokladom na Sierra Madre od Houstona zo 48. roku. Povieme si niečo o prvej hodine. Začínate pri vesmírnej lodi s Brinkom a Robbins. Vašou prvou úlohou bude doviesť prasa k asteroidu. To obsahuje 2 atomové bomby, vrták a pozor lopatu, bez ktorej sa v ďalších 7 hodinách neobídete a bez nej neprejdete hru a bude to kľúčový predmet pri väčšine hádaniek. Fakt, nerobím si srandu. S vrtákom urobíte diery do asteroidu a položíte 2 nálože, ktoré odistíte. Následne zistíte, že vaša vysielačka obsahuje aj minihru, ktorá otestuje vašu presnosť a citlivosť. Prečo by ste sa mali ponáhľať, že? Asteroid mierí na Zem a vy ste jediná záchrana. Na to, že je situácia taká kritická, sú všetci úplne v pohode a len tak sa vo vzduchoprázdnu vykecávajú. A problém som mal neskôr aj so zdĺhavosťou dialógov, ktoré boli umelo naťahované, aby hra bola dlhšia. Pritom ich napísal Orson Scott Card, spisovateľ mojej obľúbenej Enderovej hry, a pomáhal mu Sean Clark, ktorý bol aj vedúcim projektu. Vo februári roku 1997 vyšla kniha Dick, ktorú napísal podľa hry Alan Dean Foster. U nás bohužiaľ nevyšla. Foster inak previedol do kníh aj Star Wars či Votravca. Poďme pokračovať v príbehu. Po výbuchu sa asteroid otvorí, preto sa pôjdete pozrieť, čo sa v ňom skrýva. Zistíte, že je úplne dutý a nájdete len nejaké porozhadzované dosky. Tie keď spojíte, asteroid sa od Zeme začne vzdiaľovať a vás preniesie na novú neznámú planetu. A na nej sa bude celá hra odohrávať. Na planete je dýchateľná atmosféra a gravitácia podobná Zemi, takže nemusíte byť v skafandroch a míňať si v ňom kyslík. Prieskum planéty, respektíve malého ostrova, je urobený výborne, len je škoda, že na povrchu stravíte takú krátku dobu, teda aspoň zo začiatku. Nájdete vchod do podzemia a od tohto okamihu viac prezrádzať nejdem. Explorácia je v tejto hre dôležitá, pretože sa budete zoznamovať s cudzou planetou a mimozemskými technológiami, čo ako funguje a veľakrát to bude problém. Hlavnou úlohou hry je nájsť 4 dosky, podobné, akými ste aktivovali asteroid, ktorý vás preniesol na planetu, takže sa musíte dostať domov, na Zem. Zo začiatku sa budete pohybovať v akomsi centrálnom hube, v ktorom si budete postupne otvárať dvere a sprístupňovať metro, s ktorým sa budete môcť rýchlo presúvať po oblastiach. Najhoršie je otváranie zamknutých dverí, pretože síce nájdete kľúč, štvorice symbolov, no neviete, ku akým dverám pasujú, takže ich musíte skúšať všetky a to je ubíjajúce. Symboly sa strašne pomaly menia. Čo sa týka puzzle, prvým problémom bude oprava generátora.
Určiť správny smer servisného bota je problém a pomalé predely a animácie medzi tým. Najviac mi vadila táto pomalosť a nemožnosť preskočiť animácie ani rozhovory. Ďalším problémom bolo zostavenie kostry mimozemskej korytnačky. V susednej obrazovke síce máte fosíliu, vďaka ktorej si môžete obrys očekovať, no nie každý si ju môže všimnúť. A to ďalší problém, nízke rozlíšenie. Kvôli nemu veľakrát neviete rozlíšiť predmet na zemi, preto radšej myšou prejdete celú oblasť niekoľkokrát, či sa v nej nenachádza nejaký dôležitý predmet. Na druhej strane, ovládanie, používanie predmetov a inventára je veľmi jednoduché a vôbec nepripomína engine Scum, na ktorom hra beží. Dig má filmovú kvalitu, tu si všimnete už pri prvých minútach hry. Aj keď má nízke rozlíšenie, dokáže zobraziť krásne scenérie, až je prekvapivé, že ich autori boli schopní namaľovať na tak malej ploche. Audiovizuálna stránka je teda bezkonkurenčná. A tiež v hre panuje výborná atmosféra, ktorej pomáha parádny ambientný soundtrack od Michaela Landa. LucasArts chcel, aby jeho vesmírna hra mala hudbu wagnerovského charakteru. Wagner bol známy hlavne pre svoje opery a do Dig Land previedol stovky jeho akordov. Hudba je v hre väčšinou statická až snová a na každej obrazovke sa mení, aby podchytila atmosféru daného miesta. By the way, soundtrack vyšiel samostatne na CD-čku. Pre mňa osobne veľkým záporom bol koniec hry. Dig ma síce uspokojil, čo sa týka otázok na planetu, jej pôvodných obyvateľov a technológií, ktoré používali, no sklamalo ma, ako to skončilo, pretože od vážnej hry som čakal trochu dospelejšie, reálnejšie zakončenie. Dig ale odporúčam, aj keď má viacero záporov, ako napríklad krátkosť hry, náročnosť hádaniek či nemožnosť preskočiť animácie. Na druhej strane môžete sa rýchlo presúvať dvojklikom medzi obrazovkami. Dig má aj viacero kladov, ako nádhernú audiovizuálnu stránku, príbeh a občas aj dobré dialógy, hlavne pri konci. Takže buď budete mať radi, alebo nie. Ja som si ho obľúbil vďaka skvelej atmosfére, krásnym obrazovkám a kresleným cutscénam, vážnej nálade a hudbe. Takže je len na vás, či jej dáte šancu.